Na trať medzi mestami Portsmouth a Brighton vypravili nový vlak. Má všetko moderný dizajn, napojenie na internet, osobitné miesto pre invalidné vozíky, aj turistické bicykle, ale nemá WC. Železničná spoločnosť oznámila, že cestu, ktorá trvá hodinu a pol, cestujúci zvládnu aj bez neho. Ministerstvo dopravy vydalo alibistické vyhlásenie, že žiaden zákon nepredpisuje, že vo vlakoch musia byť toalety. Áno, ale zase malo by tam byť aspoň niečo také, že keď to počas jazdy na vás príde, tak by ste mohli stlačiť nejaký gombík a ten vlak by zrýchlil. No, ja si myslím, že... Nemali by byť vo vlaku záchody. U čo? Nás napríklad by sme to mali prevať v jednom vozni, sú dva, však podľa toho aj tá trať vyzerá. No, keď sú dva záchody v jednom vozni. Na čo je tam potom okno? Však na malú sa dá použiť okno a ženy... My páni a my ženy zase však dočerta, tak na čo je záchranná brzda? Tak ja... Máme by taký zvonček a to by znamenalo cik pauza. Že by som mal zastať ten vlak potom. Musí správožený vlak. Že mám musieť. Tá presne tak isto. Ale ja som svojho času cestoval z Kisaku do Prešova osobným vlakom a tam boli síce toalety, ale všetky boli zamknuté a bolo napísané nefunguje. To je to isté. No, tak, ale netrvá to hodinu a pol z Kisaku do Prešova. Ja si myslím, dobre, to... ale to bolo 25 minút, ale ja som vypil 3 piva. Ja sa čudujem, že niečo také si niekto lajsol, tak povediac, pretože všetci vieme, že sú situácie, keď nie sekundy, ale zlomky sekúnd rozhodujú o osude človeka. A povedať človeku v takej situácii, však hodinu a pol vydržíš, to je nehumánny prístup, to je na zavretie toto. Ale zase človek má ovládať. Ale... Ty to vieš? Samozrejme. Prepáč. Ja už roky nevylučujem.